nacházíme na naší nové prodejně v Hradci Králové a vedle mě sedí Robert Mačak. Je to náš dodavatel ze Slovenska a já bych ho teďka poprosila, aby se nám představil. Ďakujeme za pozvanie. Já zastupujem značku Lotosan. Jsme jako firma na trhu 30 rokov. Značka Lotosan je slovenská značka, která vznikla před 8 rokmi. Klademe dôraz na design, kvalitu a ekologii. Naše produkty zahrňajú komplexný sortiment pre kúpeľne, ktoré si myslíme, že sa veľmi dobre vhodia do vašho kúpeľňového štúdia, lebo máte krásne urobené koje, nadizajnované, a práve tieto produkty sú vhodné do takýchto kojí, do týchto dizajnov. To byla moje další otázka, jak se ti tady vlastně u nás líbí? Páči sa mi tu ohromne, lebo v Hradci Králové máme vystavené naše produkty, čo je super, takže máte to tu pekné, máte to tu veľmi čisté a hlavne koje sú úplne nadizajnované ako keby na mieru. V rôznych dizajnoch, v rôznych štýloch si vie klient objednať kúpeľňu u vás. A je tady nejaká kombinácia, ktorá sa ti líbí úplne nejvíc? Najviac sa mi páči kombinácia s ružovým zlatom v koji. Si myslím, čo je teraz veľmi trendové. Priznám sa osobne, keď sme to riešili pred 2 rokmi, tak som bol zásadne proti takejto kombinácii. Ale tým, že mám aj doma 2 céry, tak tá ružová mi nejak prischla. Tá kombinácia ružového zlata je veľmi trendy a dnes sa začína veľmi páčiť. Jak dlouho ty přímo děláš koupel? My sme rodinná firma, ktorá vznikla v 91. roku. A ja pracujem vo firme od roku 2015. A baví ťa to? Tak hej, jasné. Ja mám k tomu veľmi blízko, lebo vlastne od mala, ako rodičia začali podnikať, tak som vlastne vyrastal v rodinnom dome, kde firma vznikla. Potom som na čas odišiel pracovať pre rodinu, pre náš hotel, ale tam som sa moc nevidel, ani ma to tam nebavilo, tak vlastne som išiel späť na firmu a to ma baví, no, to ma naplňa. A nějakou historku z dětství třeba v koupelnách, protože já jich mám celkem dost, jelikož jsem taky vyrůstala v koupelnovém prostředí. Myslím, že taká z dětstva, taká historka, keď ještě rodiče byli v rodinnom dome, keď mali aj predajňu, tak jsme se naháňali a jsme nějak zakopli o nějaké škatule a vím, že jsme hrozně veľa rozbili umývadel, takže to bylo. To bol taký dobrý škandál. No jasné, no, tak museli sme potom to upratovať a tak, takže bol z toho prúser, no. Ale neodradilo nás to a teraz to musíme splácať. Jaký sú momentálne trendy v roce 2023? My v rámci Lotosanu vidíme najväčší prínos a najväčšie trendy práve v tom, že ponúkame rôzne farby nábytkov a batérií a zrkadiel. A v tom to vidíme taký trend, že vlastne klienti si vyberajú ako keby konzervatívnejší obklad a dlažbu, ktorú nechcú meniť, povedzme o 10 rokov, ale skôr si pustia tú fantáziu pri doplnkách, ako batériách, zrkadlách, a tam viac experimentujú, lebo sa neboja to vymeniť o 5 rokov, že ak by ich to náhodou omrzelo, tak si to jednoducho vymenia, čo pri obkladoch a dlažbách by bolo veľmi komplikované. Rozumiem. A vy plánujete, myslím, teďka nejaké novinky? Budeme mať, práve chceme nadviazať na ten dizajn, ktorý je tu aj v rámci vášho showroomu, a budeme mať kúpeľňový nábytok s takýmito lamelami, ako tu máte tuto za mnou hneď. Takže to bude a rozšírime ponuku batérií o ďalšie farby. To bude taká najväčšia zmena toho roku. Tak sa tešíme. Aj my. Tak jo, tak moc ďakujem za rozhovor. Takisto, ďakujem pekne. Na nás udelal čas a užívaj si to tady. Tak ďakujem pekne, nech sa darí. Ďakujem.